Tak čím vyššia kategória turnajov, tým je to viac motivujúce a tým človek viac môže ukázať, alebo viac sa blíži k tým svojim vytúženým cieľom, by som povedal. A tie turnaje pre tenistov a pre všetkých športovcov sú vždy dôležité. Tie súťaže sú o tom, že človek tam môže ukázať, čo vie a či sa vie porovnať s tou konkurenciou a podobne. Takže ja si veľmi cením všetky tieto turnaje. Tenis na vozíku sa stáva súčasťou Slovenského tenisového zväzu tiež. Je to súčasťou Medzinárodnej tenisovej federácie. Takže bude to pre nás tiež plno novej roboty a aj plno nového učenia sa, že čo všetko potrebujú títo hráči a uvidíme, snad im budeme vedieť niečom pomôcť.